Takže zdravím všetkých divákov Johnny Leeho. Takže sme tu opäť v novom videi, teda ideme hrať za Pantheon na ďalšiu ranked hru Jungly. Jak vidíte, tak mám aj na ňom skin, Pantheon skúšal. No a ináč s nami teda Veiga, Zach, Caitlyn, Viven, Dinami Veľkosť, Blitzman, Udiro, Prisana, Garen. Tak dúfam, že aspoň túto hodnocenú ešte predtým, to som nenatáčal, som hral hodnocenú za Maokaja, znovu sme kapitulovali a prehrali. Tak dúfam, že tentokrát aspoň nebude kapitulácia. No, takže začneme si teda mačetku, totemík, tak. Dobre, máme. Si to robí vtipný. No tak, môžeme ísť. Vlastne my začíname náš bol. Píšeme Riven, nech nám pomôže. Riven, pomôž nám. Riven. Dobre, ide nám pomôcť, super. Tak ináč... tak zatiaľ z moje prvé dva rankety, teda prehraté, kapitulované. Dúfam, že aspoň jeden z nich bude víťazstvo. A určite na 100% bude bronzky, tak ešte možno sa to dá zachváliť na stribo. No, diamond. Určite aj budem. Ja sám sebe, keby mal možnosť, by si to ani nedal. Bo ja som taký skôr, že stribro alebo bronz. Tak vám môžem povedať. Takže akorát nám tu došiel Garen. Nám tu dal totemík. Nám to je jedno. To je Garen. Celý Garen. No, kde si žábo? Žábo sa nám nechce ukázať. Snad sa ukáže. Už je tu. Dobre, to stačí, Riven. Thank you. Thank you, Riven. No, ešte by sme mohli skúsiť chvíľčiku. Tady Garena. Oni majú jakého jungla? Udyr. To je také ťažké. Nemajú ťažký jungler. Myslím. Ale dúfam, že tých vypovedám. Tak si moc netrúfam. Dobre. Ešte tak. Udria nemám, no teraz som nemám akorát šetrem. Tak aspoň budem mať súboj s nejakým tým šetričem. Počkáme. Super. Čiže mám Another Smite. Udira som za to na 100%, neviem, aké tam náklady. Býval ešte nahrávaní. No hral, ale to som ešte vtedy býval taká jednotka, som ani poriadne nevedel, že to sa ti line a ja si to vyberá. No tak teda v tých junglách vôbec som nevedel, že jungler. Tak, a keď som skúsil prvýkrát do Master, som šiel jungle, všetci prišli ma zabíjali, že taká nuda, to vás ma to asi najviac baví zo všetkých. Tedy nám to ukradli v minulém videu, som musel zabral ma, teda sporta. A tentokrát som si vyboroval. Nikto nechcel jungle, všetci si vybrali. Vždycky čakám v ranketoch na poslednú možnosť.
za tou Maokai to jsem teda už zabrali z Novidangu a tak idem pomoct nej. Arena, vylez. No on se nám to ještě brání. No Riven, jak to, že ho nedáváš? Got him super boy. Pomůžeme to trošku zatlačit. No, super. A teda se už vládne snad. Tak toto jsem právě že nechcel. Zase, tentokrát jsem hrál 3 rankety a v každý ranketě mi dal první průl tentokrát. Toto je čistý náznak vody. Udírta snipica vešlo do lesíka. Lesík je potom jungle, to občas volám lesík. No. Takže tak. Môžeme ísť na to žábaka, alebo neviem, ho poviem. Žábak. To vieš ešte. Ja. Pekne začíname. Vrstný súboj. Ale až to dám. Bez problému. Ja som sa ale zakliknúť. Áno, teda je. Ale som to nemyslel. Idem na dočku ešte. Ale som dočkový minulú pôlku okolo maja. Ale zaujíma na to nedostačujem. Pekne. Ináč je pátek večer a rozhodol som sa teda to dať, ale to dáš sobotu ráno. Ešte po tejto bitke by som išiel jednou ulicou, ale to už môžem točiť, lebo nechcem mať zase tak hodne tých videí. Ja to spravím, proste jak som hovoril vo informáčke, že jednu hodnocové, na tej hodnocové nebudem točiť. Lebo nejaké si chcem zároveň nestačí, ale však to vám nevadí. Rád staneš. Aj keď. Takže tak, no. Ja dúfam, že ste to neudra. Pekný tu fiduty. Už má jeden gang, teda 2. A neviem. Cože vás vyvíjí. Tento nevrchám, bez problémů. To je bomba. Padl. Jsem vyhrál, padal pěkně. Až na něj Riven rozhodolný, lebo je to Garen, nevím, Garena. Strašně odolný hrdina. Co jsem za něho hrával. Tentokrát to nějaký ježek. Dneska málo být nějaký ty čávosti. Máme to. 6. Bez problémů. Rozumíte, než? Ale ty vůbec omráčíš? Strašně málo omráčíš. Ty kryše jde vlastně. Velko za... Já si myslím, že ještě netřeba gankovat.